aké máš pocity po koncerte? Dobre, výborné, ale škoda, že nám pršalo a nemohlo to byť vonku, možno by prišlo aj viacej ľudí, tak to bolo len tak polovičná sála možno a bolo by väčšia energia, ale aj tak to bolo super. Čo hovoríš na ľudí, aká bola atmosféra? Atmosféra? Musím tak dlho nad tým rozmýšľať. Neviem. Ako sa ľudia bavili počas koncertu? Jasné, ja to nikdy neviem opísať slovami, to sa ani nedá, to treba vidieť. Som strašne rád, že reagovali aj na naše pesničky, čo som nečakal, lebo niekedy to tak nie je. Ale dobrá atmosféra, spokojný som s tým. Keď si prišiel do Žarnovice, stihol si ju aj obzrieť, mesto a tak, čo vravíš? Ja už som v Žarnovici bol párkrát. Takže buď sme prechádzali, alebo nejak takto. Ale teraz sme si to tak, že spomínali sme si Mestský úrad s kultúrnym domom napríklad. Tak sme sa museli vrácať, tak sme si to trošku aj pozerali. Prejdime k tvojej kariére, takže ty si začínal v Superstar. Pred Superstar si mal aké skúsenosti s hudbou? Pred Superstar som mal 5 rokov túto moju kapelku Jamestown, a vlastne kvôli nej som išiel do Superstar, to bol presne ten dôvod, lebo človek veľmi ťažko bez nejakého manažera alebo bez nejakej podpory sa dostane hore, tak sme to potrebovali trošku pozdvihnúť, tak som išiel do Superstar, podarilo sa a splnilo účel. A teraz si ideme ďalej. A vlastne, kto ťa viedol k hudbe? K hudbe? Fúha, to som sa nejak tak sám naviedol na to. Ešte cez scouting, tam bol strašne veľa ľudí, chodil som na scouting a veľa ľudí tam hralo na gitárke, pri ohničku a tak, také známe veci a vždycky som... Kde ma to tak bavilo počúvať, tak som sa rozhodol, že aj ja vyskúšam a potom najprv gitara a potom neskôr som, že vyskúšam spev. Takže som vyskúšal aj spev. Čo ti Superstar dala? Čo mi dala? Veľa skúseností hlavne, čo sa týka, že ako to chodí celé. Ako funguje taká bublinka show biznisu a podobne. A nejakých známych aj takých z tej vily napríklad tých kamarátov a tak, s ktorými už nie sme až tak v kontakte, ale s niektorými sme stále dobrí kamaráti. A taký zrelejší pohľad na celú hudbu. Takže vlastne kvôli tomu si tam išiel, aby ste sa nejako zviditeľnili ako kapela? Presne kvôli tomu. Čo sa týka vašej tvorby, ako to s ňou vyzerá? Tak vydali sme album Divadlo bláznov, bol to náš debut, máme tam 12 pesničiek, niektoré sú väčšina slovenských, niektoré sú anglické. Ale chceme pokračovať asi v slovenskej tvorbe a máme aj nejaký klip natočený na rieku. A také najbližšie plány, čo sú, tak chceme ísť na jeseň, chceme ísť turné do divadiel, také nejaké podobné priestory, ako toto, len trošku väčšie. A tá tour bude taká neobyčajná, lebo máme tam napríklad vzdušnú akrobáciu, máme tam kostýmy, celé to má nejaký taký príbeh a celé je to taký koncept, že Divadlo bláznov sa to volá podľa toho presne ako album. A teším sa na to veľmi. Kto ti píše texty? Texty si píšeme sami. Všetci naraz. Kde vzniká tá nejaká motivácia o tom, čo budete písať? Zo života. To sa inak asi nedá pomenovať. Človek, keď zažije niečo, vidí vo svojom okolí nejaké veci, že čo sa stávajú a tak ďalej, tak vždy mu to napadne, že toto by bolo dobré a potom si len sadne a už to samo ide. Takže nie je to také plánované, že chceme teraz vydať album a ideme napísať nejaké pesničky. Album, u nás je to tak, že album sa vydáva vtedy, keď už máme niečo, čo príde prirodzene, je toho aspoň 10 kusov. Zatiaľ máte teda ten jeden album? Zatiaľ máme iba debutový album a ešte ale neplánujeme ďalší. Zase postupne sa to zbiera všetko. Hlavná je tá tour teraz, čo pôjdeme na jeseň. Slovensko, Čechy, dúfam, že to vyjde. A uvidíme, čo bude ďalej. Teraz cez leto koncertujete teda po mestách? Koncertujeme po mestách, ale cez leto je to pomenej, lebo tiež sme rozlietaní všetci a tak ďalej a presne pripravujeme sa na tú túrku. Dáme mi dokopy celý ten koncert. Čo by ste chceli ako kapela dosiahnuť? Tak toto je veľmi zaujímavá otázka. Toto podľa mňa nemá vyriešené, len málo kapel to má vyriešených toto. Tak hlavne dostať sa medzi tie väčšie slovenské kapely. Chceli by sme ten koncept Divadla bláznov tak trošku pozdvihnúť, lebo není to len také, že nejaká šovka, ale celé to obsahuje takú myšlienku toho, čo je okolo nás. To Divadlo bláznov, to je vlastne také ilúzie, v ktorých žijeme, tie zabehnuté chodničky a tak ďalej, z ktorých sa nevieme dostať a trošku nám zabraňujú tak vidieť naozaj veci, aké sú. Takže to tak trošku dať dokopy ten koncept a tak nejak inšpirovať ľudí k tomu, aby otvorili oči.
Keby ste mohli popísať vašu hudbu, tak, alebo teda pesničky, o čom sú? Láska, sloboda, sny. Asi najvystižnejšie. Umenie života. A typ hudby je to aký? Typ hudby, celé to také, že má to taký divadelný podtón, taký filmový. Je to založené na klavíri hlavne. A také, že človek si predstaví pod tým už nejaké konkrétne obrazy. Aspoň tak vravia ľudia okolo nás, takže podľa toho to sú. Na koncertoch hrávate teda nie len vaše pesničky, ale aj nejaké prebraté? No to záleží práve na tom. Keď máme to divadlo Bláznov, ten náš koncert bláznivý, tú šovku, tak vtedy hrávame iba naše a možno tam pichneme nejakú takú nenapadnú pesničku. Ale keď chodíme takto po mestách, tak ešte taký pôrok nám to vydrží, že budeme hrávať tak, že väčším našich, ale sú tam aj nejaké tie prebraté veci, také nejaké Elvisovky, také, čo ľudí vyburcujú, čo majú ľudia radi. Keď sa môžeme vrátiť k vašej kapele, máte tam jedno dievča, tak ako ste k nej prišli? Ku Kristínke. My sme mali tri dievčatá pôvodne, oni boli také trio, že kontrabas, husličky, Kristínka. A ešte sme mali klaviristku, kedysi prvú. A vôbec neviem, jak sme k nej prišli, to bolo fakt dávno. Nejak sa ocitli, začali s nami hrávať a naše baby potom mali také iné priority, začali študovať zahraničí a tak ďalej a už zostala nám Kristínka. Čo je taká ozdobka našej kapely. A vaša kapela má konečne zloženie, alebo je možné, že ešte nejakých ľudí priberiete? To človek nikdy nevie, hlavne. No, často sa nám mení, napríklad klavesy sa nám mení častokrát. Čo ešte také? Aj gitaristi sa nám už vymenili nejaký. Ale však dúfam, že už to bude stále, lebo s tým sú len problémy. Potom človek znova musí nacvičiť s tým človekom, musí meniť nejaké veci technické a tak. V kapele máte takých mladších členov, takže oni ešte stále študujú? No, mladších ako mladších. Tak najmladšia je tam si Kristínka. Tam, neviem hovoriť, aby som nepovedal viacej. Kristínka je najmladšia. Najstarší je teraz staronový klavesa, ktorý má už 29 dokonca. Nevyzerá, ale má 29, ťahňa na 30. No, dvaja študujú. Kristínka a basgitarista. Ostatní tak nejako robíme už. Toto. A vlastne sú to ľudia, ktorí vyštudovali nejaké konzervatória alebo chodili do hudobných škôl? Nikto z nich nechodil, myslím. Kristínka chodila na nejakú do Zúšky. Takisto Adam chodil chvíľku na bubny, ale neni sú to nejaké konzervatória alebo vysoké školy a takto. Čo sa týka vášho osobného života, ak môžem, tak ste slobodní? No zatiaľ áno. Zatiaľ, hej. Je to tým, že nemáte dostatok času, alebo ešte neprišiel nikto taký pravý? Čo ja viem, si myslím, že keď to má prísť, tak to príde. Tak zatiaľ to ešte nebolo tak vymyslené tuto vo vesmíre, tak ja sa neponáhlam. Čo by ste odkázali mladým ľuďom alebo divákom televízie Panoráma? Čo by som im odkázal? Môžem odkázať hocičo. A čo konkrétne ma napadne práve teraz? Aby sa viacej usmievali, lebo to nám všetkým dáva strašne veľa energie. A koľko dajú, toľko sa im vráti. That's all. A čo sa týka hudby? Počúvajte James Town. Nie, kľudne. Pokiaľ sa niekomu páči naša hudba, môže nás nájsť na YouTube, na Facebooku a hoci kde. Sme všade. A myslíte si, že Superstar je ako takým dobrým odrazovým mostíkom pre mladých ľudí venujúcich sa hudbe? Do Superstar alebo do podobných takýchto súťaží talentových by som radil ísť ľuďom, ktorí už vedia, čo potom s tým, lebo väčšinou je to tak, že ľudia prídu, nemajú za sebou skúsenosti a tak ďalej, prídu, niečo očakávajú, ale hneď ako skončí súťaž, sa to splasne a oni sú stratení, pretože ich meno už bolo použité, vyčerpané, všetky možnosti a potom už je rok, dva možno ešte prejde a potom už ich nikto nechce. To sú štatistiky.